Aj to, že pošleš 5 rúží a ona ti povie, no za 5 rúží tu sedieť nebudeš, bum do bloku. Chápeš? Aj to, že ona povie príklad, že no kofilu si nekupujem, bo stojí 90 centov. Ty No to, kokos, nie, akože. nie, to povedal menej, ale počul som to, no. Je A ako... potom ráta na streame 2000 eur, ty kokos. Ale nekúpi si... Presne, to bol úplný výsmech, ako... Ja si myslím, že ona to mala vtedy vybraté na zaplatenie tej dane, že ona už vedela, koľko bude platiť, tak to vybrala, aby to mohla zaplatiť v hotovosti. Ja si to Počúvaj, myslím, ale lebo to je bolo... sprostosť, čo rozpráva. To je sprostosť, lebo na daňové dala babka a tých 2000 eur, čo bolo, to bolo na dačo iné. Lebo babka A to im nebolo z dala... toho dedického, čo zostalo, či jak to bolo? Prosím ťa, počúvaj, aké je dedické. Však dedické všetko prejebala. Čo z dedického neostalo nič, no. To je pravda. Tam čo je mohlo ostať? Veď ľudia, ktorí to sledovali, dostala dedičstvo, tak vedia, že tam neexistuje, že by niečo ostalo. Ja neviem, ja to sledujem len sporadicky, ja sledujem ináč len Koníka a Segedína. Tak peniaze sa rýchlo rozhádžu, to je pravda. Akože keď máš veľa a si finančne negramotný, tak dovidopo. Není o čom. Tam aj 20 000 eur ti je málo, no, to je pravda. No ale počúvaj, tu nejde ani tak skoro tie peniaze, ako ten charakter. Veď to je, ja neviem, ja som ešte nestretla takého človeka, ktorý by mal takúto povahu. Ktorý by bol takýto, doslova je... Aj to, že pošleš 5 rúží a ona ti povie, no za 5 rúží tu sedieť nebudeš, bum do bloku. Chápeš? Aj to, že ona povie príklad, že no kofilu si nekupujem, bo stojí 90 centov. Ty No to, kokos, nie, akože. to povedal menej, ale počul som to, no. Je ako... A potom ráta na streame 2000 eur, ty kokos. Ale nekúpi si... Presne, to bol úplný výsmech, ako... Ja si myslím, že ona to mala vtedy vybraté na zaplatenie tej dane, že ona už vedela, koľko bude platiť, tak to vybrala, aby to mohla zaplatiť v hotovosti. Ja si to Počúvaj, myslím, ale lebo to je bolo... sprostosť, čo rozpráva. To je sprostosť, lebo na daňové dala babka a tých 2000 eur, čo bolo, to bolo na dačo iné. Lebo babka A to im nebolo z dala... toho dedického, čo zostalo, či jak to bolo? Prosím ťa, počúvaj, aké je dedické. Však dedické všetko prejebala. Čo z dedického neostalo nič, no. To je pravda. Tam čo je mohlo ostať? Veď ľudia, ktorí to sledovali, dostala dedičstvo, tak vedia, že tam neexistuje, že by niečo ostalo. Ja neviem, ja to sledujem len sporadicky, ja sledujem ináč len Koníka a Segedína. Tak peniaze sa rýchlo rozhádžu, to je pravda. Akože keď máš veľa a si finančne negramotný, tak dovidopo. Není o čom. Tam aj 20 000 eur ti je málo, no, to je pravda. No ale počúvaj, tu nejde ani tak skoro tie peniaze, ako ten charakter. Veď to je, ja neviem, ja som ešte nestretla takého človeka, ktorý by mal takúto povahu. Ktorý by bol takýto, doslova Neviem. človek. Je mi to ľúto, že to hovoríš o svojej mame, ale je to tak. Čo iné sa dá o nej povedať, akože ja ju No, vôbec to je pravda, nepoznám, to je pravda, takto, ale... No jak som dneska napísala, že, že nech si zavolajú tam ocinka k sebe a nech si žijú šťastná rodinka prasat. Tak som to napísala. Jaj. Dobre, No a jak som to napísala, tak už išli do mňa bomby. dobre. Pekný základ. Neviem, ja nemám pekné slovo na nich, na rodičov. Nemám ani jedno jediné pekné slovo. Neviem, Však mať vidíš, pekné slovo. aj keď si bola u tej mamy, však aj sa správala k tebe zle, aj ťa vyhodila, jak ona a... No nebolo to tiež vtedy. Ja to len počuť na vyjadrovaní, jak sa vyjadruje to Miriam a oni. To sa nedá porovnať. To vidíš, ale Ja viem, Ale tiež vtedy- vybuchnú, keď tam bola Miriam, to Mladoslava vtedy veľa robila zloby. Lebo ja neviem, či závidela, alebo sa hnevala, že nemá, že Mírka jej možno zje duplu, že kvôli Mírke nebude mať koľko druhú som tam večeru. jedla, však... Vážne, však ja som tam koľko zjedla, však oni aké veľké porcie mali a ja som nedokázala zjesť takú veľkú porciu, však ona ukazovala, že jak mača jem. A ešte aj to, jak mačiatko jem, som mala vykrikované. Ale inak chcel by som tie obedy u tvojej matere, akože neviem jak varí, ale ty kokos, akože samé dobroty tam v kuse. Non-stop. Akože niekedy lepšie varila, to poviem pravdu. Teraz je to také, že no. Samé Vieš čo? šíšky, samé... Nie, ale Mariam, nie najhoršie. Vie, čo ma normálne že prekvapilo? Ja keď som videl ten vánočný šalát. Ty vole. Teda ten zemiakový, to čo bolo? No čo ona tam robila na ten, akože nechápem, čo tam bolo zlo na tom. Neviem, dačo tam sa aj smiali, že dačo z múkou ohľadne múky, ale... nevidel som Múka, ten ja šalát. neviem, mlieko, neviem čo. Do šalátu. Múka to bola.
Ona robí normálne šaláty, to niekto si robil srandu potom. Ja neviem, aspoň ja som tak videl. Ja ti hovorím, ja ju Lebo sú aj nesledujem. stránky také, čo akože sú ohľadne receptov, ale to sú také vtipné recepty, že proste, že... Áno. Tí ľudia si to robia sami, chápeš? Na čo robia zo seba debilov a potom revú, že sú na YouTube a chodia po policii a kraviny. Treba sa správať normálne a hotovo. Hej. Kto ťa má rád, ťa Pozri, príjme hej. takého, aký si. No. Vieš, čo som si ja tu naučila? Nereagovať na ľudí. Nech si rozprávajú, vieš, koľko klamstva tu ide o mne? No ja som povedala, ani jedno jediné klamstvo nebudem vyvracať. Nech si rozprávajú a nech veria. Aj keď tak, nech si to vypočujú ešte raz. Neviem, zase aj ten Patrik, akože čo máte doma, hej Mirka, čo máte vy doma, stará Špiringová. Akože není to zlé zviera, ale občas tak škrieka, že to je až moc. No, počúvaj, ja ti poviem pravdu, že ten vták potrebuje samičku, preto tak škrieka. A Okay. je to plne normálne, prirodzené. A čo čaká? Že ten vták bude ticho? Čím starší bude, tým viac bude hučať, lebo bude mu chýbať samica. Som počul, že aj 60 rokov sa môže dožiť taká korelo, čo ja viem. koľko No, on sa nedožije podľa mňa, lebo však to ten vták, fakt on od rana, jak vyjde z tej klietky, jemu v kúse niečo dávajú jesť. On v kúse je. Ne, veľa zožere, akože ten Patrik. Takže... Ona chcela teraz, moja matka, aby som prišla na východ a že by som sa postavila k sestre a že by som ju začala učiť to a to, že by som išla ju zobrať do práce a že by ja som robila jej matku, hej. No, To čo si? z jednej strany by som aj No, išla, že to lebo vychováš. chudák dievča, ale z druhej strany ja som povedala, že nie. Počkaj, Miriam, Ona je Ako- nevďačná. ešte radšej Ona je zostanem, ale nevďačná s týmto úplne. už nič nespravíš. S týmto už nič nespravíš. Starého psa novej koste nenaučíš. Ona už je nevďačná a ona proste si nič už neváži. Ona sa bojí ľudí, ona vidíš, aký má odpor k ľuďom. Prídeš aj k nej na stream, Presne, niečo sa ona má opýtaš, svoj ona to svet. hneď blokuje. No. To je pravda. Ona má svoj No už svet a nepohneš, ona už proste má už zakorenené niektoré veci a to už nepohneš s tým. Môžeš robiť, čo chceš. No ale povedzme si pravdu, že človek keby chcel sám, tak dokáže to korene odjebať. ale ten človek musí chcieť sám. Lenže vidíš, Sama si to dobre keď si v toxickej domácnosti s ňou, s matierou, tak ona ťa celý deň, ona bude do teba. To, čo ona potrebuje, tak musíš takto fungovať, no. To je Áno. zložité. Ale presne to sama Možno dobre fakt tá povedala, ten Mladoslava, človek musí keby chcieť. sa dostala, tá Mladoslava, keby sa dostala niekam inám, možno iná spoločnosť by ju ešte dokázala trošku nejak zradikalizovať, nejak dať do pohody, Dobre, ale... Ale neviem. tá iná spoločnosť tiež ju musí akceptovať na začiatok, taká aká je. Lebo je Čau, čau. Vieš, no je to ťažké, napríklad ja si neviem predstaviť, že by som bol jej šéf v nejakej robote. Ja by som jej povedal, rob niečo takto a ona by mi vypísala, ona je úplne, to je... Ona si nedá povedať jednoducho, chápeš, jak myslím. Koník, a keby ti príde... Fú, Ale chápeš, aké očakávaš od nej správanie, keď má takýto vzor doma, aj čo robí jej mama na Bigo a podobné veci, tak neočakávaj od nej tiež nič normálne od mladej, chápeš? No aj to hovorím, ale príklad, že v nejakej robote aj by ju zamestnali, hej. A teraz nejaké kolegyne, no dali by ma zaučiť ju. A jednoducho, keď to 4-krát neurobi dobre a jej to poviem, tak ona by ma do piče poslala z fleku. Ale tak dobre, chápeš, ale nejak ti to mám, neviem ti to tak vysvetliť, keď aj doma nemá od matky žiadne pekné slovo, len ponižovanie a podobné, tak sa nemala ako Tak, naučiť hej. tým Áno. dobrým kúskom, chápeš, len to zlo pochytila proste. takto s tebu na polovičku súhlasím, ale kúkni teraz na Miriam. Tie gény zostávajú, ale jak sa k tomu životu postavíš, to je na tebe. Áno. To je... Ale si vezmete, však ona, ale čo by mohla ona robiť v kuchyni nejakú, aj keď len pomocnú silu, však ona ani to by nezvládla, lebo... Ale však sa nedokáže obracať. otočiť. No, A tam nechce sa s tým musíš nič obracať robiť. v kuchyni. Lenže ona má predstavu, že príde, oškrabe 5 kg zemiakov a môže ísť domov po 4 hodinách. Áno, To radšej je si nechá predstava. vypísať a budú žiť, ja neviem, za 5 korún, prepáč Miriam, radšej budú žiť za 5 korún z huby do huby, než aby niečo pre seba robili. Vidíš, aj to raz bola debata, že čo dokáže Slávka. A hneď prvé, čo bolo, dokážem si sama napísať žalobu na súd. Tak keď toto je Áno. najviac, čo keď toto je najviac, čo dokážeš, tak akože super.
Dokáže zaplatiť čeky a dokáže dať žalobu na súd. To by boli dve veci, ktoré dokáže. Ale sírup s Podstatné vodou si používa. nevie vymiešať v ideálnom pomere. To je v piči toto. Ale počúvaj, to není pravda. To... ja aj keď som tam bola, hej, ja aj keď som chcela ísť niečo navariť, tak proste ona povedala, že nie, že ona nepoužíva také korenie ako ja. Hovorím, že dobre, však ja dám také korenie, aké máš ty. Ona, že nie, že ona ide variť a to ja nebudem variť tak, jak ona varí a toto a ona ťa nepustí do tej kuchyni za ten pec. Takisto aj s tým sirupom. Myslíš, že Slavka, ona to nevie spraviť? Ona si vie urobiť vodu so sirupom, len proste matka jej to nedovolí. Chápeš, matka robí z nej to, čo je. To dievča by to aj vedelo, len matka nechce, aby to vedela. Tá matka má rád ľudí pod palcom a keď jej to nejde, tak je agresívna, prska na okolo. Ono musí byť Áno. tak, jak matka chce, jak matka povie a hotovo. Darmo. Presne tak, Neurobíš nič. presne. A môže sa snažiť, jak chceš, neurobíš. Ale vieš, ono aj problém je v tom, že príklad aj mladá Slava, ona vstane s dobrou náladou z postele, otvorí dvere a hneď stará do nej ide. No to potom ťažko sa funguje. Áno. Však ja som toto isto povedala, hovorím, však toto nie je normálne, že by jedno ráno, však človek, keď sa zobudí, potrebuje chvíľku pre seba, že sa preberie, že sa dá dokopy, že sa naje a nie proste človek otvorí oči a už ide a to denne bolo. Denne. Veď si zober, že sa ráno zobudíš a už ide človek do teba a no však nejebne ťa spať. Ja Koľko na jednu bolo stranu takých- chápem, keď idú ľudia na sociálne sieti na teba, idú v osobnom živote ľudia do teba, ako manka. A vieš, proste nerobíš, potom sa obratáš z miesta na miesto, vieš, ono to na človeka doľahne. Áno. Koľkokrát boli také streamy, že mladá už bola zapnutá a stará ešte spala. Prišla, mladá ešte s nami normálne debatovala v komentároch, ešte normálne odpovedala, prišla mater, no a už bolo už mater No. za nej. Ale zase druhá strana Tak- mince, pozor, druhá strana mince je tá, že príklad stará v kuchyni, tá ona všetko robí, všetko a mladá tam sedí za stolom na mobile a nepomôže tej materi ani hovno. Toto Tak ja lebo tiež ona nepochopím, nedá, ale- chápeš? Ona nedá. Však človek koľkokrát jej chcel pomôcť. Nie, proste ona nedá. Aj napríklad s tým riadom. No nikto nedokáže umyť riad, iba ona, lebo keď ide Hej, druhý hej. človek umyť riad, tak veľa vody, alebo niečo také, alebo len chytí zle pomytok, alebo dá len o kvapku viacej jary a už je to nedobré, hej. Lajkujte, podporujte, hop, hop, hop.